Milí páni, nejak tak jednoducho dnes, takže tréner Martin Štrba, HC19 u mene. Obrovský sklamání z dnešního výkonu. Už po několikátý se ukázalo, že v momentě, kdy se můžeme dotáhnout na týmy před náma, opravdu na, už jenom na krůček, tak to nezvládneme prostě hlavou a ten výkon je tragický a pokud se nenaučíme, budeme z toho v úvozovkách podělaný, tak nikdy se nedotáhneme na ty týmy před náma. Tenhle zápas jsme měli jednoznačně zvládnout a nepovedlo se to. A já jsem ohromně zklamaný. Já len povím, že jsme rádi za 3 body. A prvá tretina byla, myslím si, že z naší strany byla optimální. Nemali jsme nohy, ještě když jsme seděli v autobuse. Tri presilovky, jedna presilovka alebo dve presilovky, 5-3. To bolo veľmi dôležité pre nás ustať a my sme to ustali a myslím, že rozhodol ten prvý gól. Tam my sme získali trošku psychickú výhodu a to nám veľmi pomohlo a hneď na to sme dali druhý a myslím, že vtedy sme sa už ukludnili. Dnes to v prvé tretine vyzeralo, že máte hernú prevahu. Platilo to aj do tej 27 minúty, ale potom si inkasovali 3 góly rovne vyše 6 minút a to asi dnes rozhodlo tak, ako ste videli zápas. Tak pár minút rozhodlo celý zápas, škoda toho. Myslím si, že sme neodohrali tak zlý zápas, že sa trápili dneska v koncovke a myslím si, že keby že dáme aspoň jeden nejaký gól, tak zápas môže byť úplne iný, ale škoda toho, že po takomto zápase sme stratili doma body. Tréner hovoril pred chvíľou na tlačovke, že v momente, keď sa približujú na ten predposledný tým, dá sa povedať na rozdiel jedného kroku, tak to nezvládnete v hlavách. Bolo toto dnes problémom? Tak ťažko povedať, snažíme sa, vedeli sme, že vieme, že proste je tam nejaká strata, snažíme sa hrať na 100% každý zápas, niekedy to ide, niekedy nie a jak som povedal, škoda toho, myslím si, že sme neodohrali taký zlý zápas, ako hovorí výsledok, škoda, že sme nevyužili šance a to rozhodu. Trenčínce dnes aj prestrieľali, ale bránka na vlasy sledom. Áno, tak pochytal, tak darilo sa, pochytal výborne, takže určite pozitívne pre Trenčín. V ďalšom týždni to sú dva zápasy vonku, najskôr Michalovce, potom Košice, tak asi to nebude nič ľahké, ale chcete do toho napomôcť. Samozrejme určite náročné zápasy, takže potrebujeme zbierať body, takže ideme do toho, aby sme nejaké tie body uchmatli a najlepšie, aby sme obidva zápasy zvládli za 3 body, takže asi tak. Ďakujeme. Ďakujem. Prvá tretina bola taká rozkúkavacia pre nás, predsa tá cesta, ale ustali sme to. Myslím si, že sme hrali zodpovedne dozadu. Nedovolili sme Humennému streliť gól, čo nás odrazilo do druhej tretiny. Tam vám to padlo. Všetko to boli vlastne góly z protiútokov. Ale ten super nám dal tie chyby, čiže my sme to využili a bereme o to 3 góly. Hovoríte o 3 góloch z protiútokoch, ale boli to 3 góly takmer identické na vyrážačku, tak ako si videli vy z gólovú strašu? Neviem, ja som to dostal od spoluhráča Otvora, pekne mi to dal a vystrelil som to do opačnej strany a padlo to. Neviem, či brankár má tam slabinu, lebo aj Nikit mu to tam dal, vlastne aj Krajčo, to neviem, či bolo aj odrazené alebo nie. Ale tak padli góly do priestorov, kde góly padajú. Čiže bol najväčším takým kľúčom v úspechu? Ja si myslím, že bojovnosť, nasadenie, dobrá obrana, výborné oslabovky, klop dole pred chlapcami blokovali strely, nedovolili Humennému dať gól, čo nám dalo šancu na výhru. Keď hovoríte o tých oslabovkách, tak dnes ste ich hrali až 5, to je asi možno dosť. Je to dosť, ale tak čo s tým urobím? Niektoré možno neviem, fauly boli, fauly neboli, ale dôležité je, že sme to obranili a že sme dneska zápas zvládli. Po dvoch prehrách prišlo víťazstvo, najbližšie vás čakajú Košice, tak za akým cieľom to bolo najbližšie dáva sa, čo chcete ešte zlepšiť? Neviem, tak my musíme hrať každý zápas naplno, odovzdať tomu zápasu všetko, dať do toho srdce, dobre brániť a využívať tie chyby, čo nám super dá a ja verím, že ten zápas s Košicami zvládneme a následne aj ten zápas s Banskou Bystricou, pretože liga je vyrovnaná a rozhodujú maličkosti, chyby a kto ich robí menej, tak ten bere. Ďakujem.